Smrť je súčasťou života a duša z nej môže nesmierne čerpať. Nasleduje posolstvo, ktoré vysvetľuje, čo všetko môže duša prostredníctvom smrti získať. Odhalíme veľké tajomstvo duše a spôsob, akým sa vyvíja naprieč mnohými životmi a všetkým, čo v nich zažíva. Zistíš, čo sa duša potrebuje naučiť, ako sa to deje a ako sa uzdravuje z traumatických zážitkov. Tento múdry a súcitný pohľad ti pomôže prijať život a nájsť pokoj v živote aj vo smrti. Každá smrť v niektorom z tvojich mnohých životov prináša tvojej duši veľký rast. Existuje nespočetne veľa spôsobov, akými v týchto životoch zomieraš, a každý z nich ťa učí niečo iné. Život je plný lekcií a niektoré z tých najsilnejších a najdôležitejších sa odohrávajú v posledných okamihoch života alebo v mesiacoch pred smrťou, ak ide o nevyliečiteľnú chorobu. Život sa často javí ako nespravodlivý a bolestivé, ťažké umieranie tiež, no z pohľadu tvojej duše dáva hlboký zmysel. Tvoja duša si vyberá, aký druh smrti zažiješ, pretože táto skúsenosť podporuje jej rast. Nikdy nie si trestaný. Každá smrť, ktorou si prešiel, bola tvojou dušou buď vedome zvolená, alebo pripustená, pretože v nej videla niečo, čo ti môže pomôcť v raste. To, či z tejto skúsenosti duchovne dozrieš a do akej miery závisí z určitej časti od teba. No aj ten najodpornejší a najnahnevanejší človek sa pritom učí niečo, čo zmení to, akým bude v nasledujúcich životoch. Nemôžeš nepreberať niečo zo svojich rôznych skúseností, aj keď sa to tebe alebo iným môže javiť tak, že sa nič neučíš alebo si sa nič nenaučil. Zjavné reakcie človeka na skúsenosť, akou je smrť, ako sú hnev, smútok, zatrpknutosť a odpor, sú reakciou ega na danú situáciu a neodrážajú presne hlbší účinok tejto skúsenosti. Učíš sa aj napriek akémukoľvek hnevu, smútku, zatrpknutosti či odporu. Kým tieto emócie sa odohrávajú na povrchu, na iných úrovniach prebiehajú hlboké zmeny, ktoré sú často nepostrehnuteľné pre zomierajúceho aj pre tých, ktorí sú pri ňom. Po smrti, keď sa jednotlivec spätne pozerá na túto skúsenosť počas hodnotenia života, lekcia sa stáva zrejmou a môže cítiť vďačnosť dokonca aj za túto skúsenosť. V usporiadaní života a jeho skúsenosti sa skrýva veľká múdrosť. Učenie je do života zabudované spôsobmi, ktoré si ani nedokážeš predstaviť. Napríklad, keď sa stane niečo hrozné, ako je týranie dieťaťa, môže to poslúžiť duši tým, že v človeku rozvinie súcit, alebo ho nasmeruje k tomu, aby sa venoval uzdravovaniu druhých či pomoci deťom, napríklad v školstve alebo sociálnej starostlivosti. Mnohé životné poslania vyrastajú práve z takýchto intenzívnych skúseností, ktoré človeka nasmerujú určitým smerom, často na niekoľko po sebe idúcich životov. Duše tak získavajú múdrosť a zručnosť a stávajú sa odborníkmi v danej oblasti tým, že si opakovane volia podobné životné zámery. Ťažká smrť často takisto vedie dušu k tomu, aby sa v nasledujúcich životoch usilovala o konkrétne životné poslanie. Napríklad niekto sa môže v ďalšom živote stať lekárom alebo zdravotnou sestrou, pretože ho k službe týmto spôsobom inšpirovala ťažká smrť. Alebo niekto, kto bol smrteľne postrelený, sa v ďalšom živote stane zástancom mieru alebo obmedzenia zbraní. A samozrejme, ťažké smrti tiež vyrovnávajú určité slabosti a rozvíjajú silné stránky. Napríklad, niekto, kto zomrel v dôsledku bezohľadného alebo nerozvážneho konania, bude v ďalšom živote oveľa opatrnejší. Alebo niekto, kto niekoho zavraždil, môže v ďalšom živote prísť o niekoho blízkeho.
Prosím, uvedom si však, že takéto straty nikdy nie sú trestom. Ich účelom je pomôcť človeku získať empatiu a uvedomiť si vzácnosť života. A takisto si nemyslí, že každá strata v tvojom živote je takouto lekciou. Existuje mnoho dôvodov pre straty a jedným z nich je aj to, že strata je prirodzenou súčasťou života. No predovšetkým lekcie spojené so smrťou sú duchovné. Keď sa človek vyrovnáva so stratou vecí, ktoré mu dávali identitu, začína objavovať, kým v skutočnosti je a čo nemožno nikdy stratiť. Kto si, ak už nie si mladý a schopný? Kto si, keď tvoje telo prestane fungovať? Čo je to, čo existuje mimo tela? Si to stále ty? Čoho si stále schopný? Mnohí ľudia, keď ich telo stárne alebo sa stáva neschopným fungovať, zistia, že ich telo a výzor majú v skutočnosti len málo spoločné s tým, kým sú. Vnútri sú stále tí istí. To isté vedomie, tá istá osobnosť a sklony. Práve tieto vlastnosti ich robia tým, kým sú a robia ich jedinečnými. Pre tých, ktorí sú príliš stotožnení so svojím výzorom a fyzickosťou, prináša starnutie a telesná neschopnosť obzvlášť dôležité lekcie. No každý človek je hlboko stotožnený s fyzickým telom a preto potrebuje pochopiť, že telo nie je tým, čo určuje, kým je. Telo má, ale nie je telom. Je vedomím, ktoré telo používa. Je tým, čo existuje mimo tela. A čo je podstatné, je tým, čo miluje, smeje sa a prežíva život. Niekedy je to všetko, čo človek ešte dokáže a vtedy môže objaviť, že milovať, smiať sa a prežívať je dosť. Dosť na to, aby bol šťastný. Toto je jedna z najväčších lekcií, ktoré sa dajú naučiť. Keď ti všetko ostatné vezmu, zostáva schopnosť milovať, prežívať a možno aj smiať sa a cítiť vďačnosť za život. Aké prekvapenie. Väčšina ľudí si myslí, že na to, aby boli šťastní, potrebujú veľa. A zistiť, že v skutočnosti stačí tak málo, je to najkrajšie zo všetkých zistení. Aké oslobodzujúce je nájsť šťastie v samotnej existencii a v láske k čomukoľvek, čo práve miluješ. A to môže byť čokoľvek. Všetko si zasluhuje lásku. Pre mnohých sa život na jeho konci stáva nesmierne vzácnym. Začnú ho vidieť spôsobom, akým ho nikdy predtým nevideli. Pozerajú sa naň očami svojho božského ja a všetko je dobré a všetko je vzácne. Samozrejme, nestane sa to každému, ale existuje možnosť, že to zažiješ, ak sa príliš nezamotáš do hnevu, frustrácie, lútosti a iných negatívnych stavov. A ak sa naďalej nestotožňuješ s falošným ja a netúžiš po tom, po čom falošné ja vždy túžilo. Na konci života nie je možné byť šťastný, ak naďalej túžiš po tom, po čom túži tvoje ego či falošné ja. Práve preto je smrť takým silným duchovným katalizátorom. Aby si pri smrti veľmi netrpel, musíš sa raz a navždy vzdať túžob a snov falošného ja. Keď to urobíš, objavíš milosť, lásku, pokoj a vďačnosť svojho božského ja. Toto je požehnaním nevyliečiteľnej choroby. Vedomie, že smrť je blízko, ti berie budúcnosť. Keď veríš, že už nemáš budúcnosť, na čo sú ti túžby a sny? Všetko, čo máš, je prítomnosť. Nevyliečiteľná choroba ťa učí byť v prítomnosti ako nič iné, pretože ti berie budúcnosť. A spolu s ňou aj sny a túžby, ako mal tvoj život vyzerať. Napriek tomu sa mnohí aj počas nevyliečiteľnej choroby držia života, stále dúfajúc v nejakú budúcnosť, namiesto toho, aby prijali život, aký práve majú
a ponorili sa do tejto skúsenosti. Bohatej skúsenosti zanikania tela a identity, ktorá je nesmierne vzácna a hlboká. Pre niektorých bude vzdať sa túžob a snov falošného ja nemožné. To však neznamená, že zlyhali v smrti alebo že sa nič nenaučili, budú mať ďalšiu príležitosť uvidieť veci z inej perspektívy, keď opustia telo a sprievodcovia či blízke duše im ukážu, ako mohol život a smrť vyzerať odlišne. V posmrtnom živote sa môžeš obzrieť späť na svoj život bez pocitu viny alebo lútosti z toho, že život či smrť neprebehli lepšie. Zrazu je jasné, že nič nebolo stratené. Nestalo sa nič zlé. Božská iskra Boha je tam, živá a neporušená, a ty naďalej existuješ v posmrtnom živote. V posmrtnom živote môžeš zakúsiť svoju božskosť spôsobom, ktorý si možno počas života nedokázal. V posmrtnom živote si v spojení s pravdou o sebe samom, takže pohľad na chyby a omyly z predchádzajúceho života nie je bolestivý, ale poučný. Je to ako sledovať film o niekom, kto to jednoducho lepšie nevedel. Si úplne ponorený do odpustenia a súcitu tých, ktorí ti pomáhajú uvidieť pravdu o tvojom živote. A preto je zhodnotenie života vlastne radostné. Nie je možné vymenovať všetko, čo sa dá naučiť z rôznych druhov smrti, ale urobím, čo môžem, aby som ti aspoň načrtla predstavu. Okrem toho, že sa naučíš, že nie si telo, čo nevyliečiteľná choroba učí majstrovsky, prináša smrť aj mnohé zo základných lekcií, ktoré musí človek zvládnuť. Čo je podstatné, smrť učí súcitu a empatii vďaka utrpeniu, ktoré často sprevádza samotnú smrť aj jej očakávanie. Vždy, keď je prítomné veľké utrpenie, prebieha učenie súcitu, či je to zjavné alebo nie. Prežívanie ťažkostí ti dáva súcit s tými, ktorí prechádzajú rovnakými ťažkosťami. Kráčal si v ich topánkach a vieš, aké to je. Rôzne druhy smrti patria medzi najdôležitejšie a najintenzívnejšie skúsenosti, aké tvoja duša vôbec zažije, a je dôležité, aby ich zažil každý, pretože sú nesmierne obohacujúce. Tak ako všetky extrémne výzvy života, aj tvoje mnohé smrti ťa učia veciam, ktoré sa inak naučiť nedajú. Formujú tvoj charakter. Inými slovami, rozvíjajú ťa duchovne. Čo tým myslím? Jedna z vecí je tá, že smrť nás vedie k pokore. A pokora je ústredným prvkom duchovného rastu. Čo sa pokoruje? Samozrejme ego. Jeho najväčšou túžbou je mať život pod kontrolou. A zároveň je to jeho najväčšia ilúzia, pretože v skutočnosti má len malú kontrolu nad tým, čo sa v živote deje. V momente smrti sa neodškriepiteľne ukáže, že život nemáš pod kontrolou. Keď si ľudia uvedomia, že ich život, ich príbeh sa blíži ku koncu, často pocítia lútosť. To je všetko? Chceli by, aby príbeh pokračoval, alebo aby ho mohli prepísať, ale nikdy nedokázali donútiť život, aby bol taký, ako chceli, a rovnako to nedokážu ani v okamihu smrti. To je poníženie ega a je potrebné to prijať. Aj tí, ktorí mali životy považované za veľmi úspešné, bývajú na konci života sklamaní, pretože ego si vždy vie predstaviť niečo ďalšie, čo by ešte chcelo urobiť, zažiť alebo mať. Pre ego nie je život taký, aký je, nikdy dosť. Toto sklamanie tvárou v tvár smrti je, žiaľ, veľmi časté. No ak sa dokážeš pozrieť na toto sklamanie ako na trvalý stav ega a nie ako na hodnotenie svojho života, potom je prijatie života takého, aký je, a aj smrti možné. V momente smrti sa stretávaš s tým, aký tvoj život je a aký bol. Príbeh predsa len má svoj koniec.
Je taký, aký je a bol taký, aký bol a to treba prijať. Prijatie patrí medzi najväčšie lekcie života a človek ho naplno zvládne až v úplne posledných životoch. Smrť ti pomáha uvedomiť si, že nie si pánom vesmíru ani nesmrteľný. Si z mäsa a kostí ako každý iný. Všetky veľkolepé ilúzie, ktoré mohlo mať tvoje ego, musia byť položené k nohám smrti. Smrť je nevyhnutným koncom každého príbehu, no nie tvojim koncom, čo čoskoro s prekvapením zistíš. Smrť, najmä ak jej predchádza choroba, býva často cvičením v znášanlivosti, trpezlivosti, prijatí a živote v neistote. Človek čaká a pri každom kroku si kladie otázku: ako to dopadne? V skutočnosti si celý život žil v neistote. Nikdy si nevedel, čo sa stane, ale v kritických chvíľach si kladieš otázky: je toto ono? Skončí sa to smrťou? Toto je spôsob, akým zomriem? Nevieš a musíš prijať, že to nevieš. Na otázku, kedy zomriem, nikdy nezískaš odpoveď, až kým sa to skutočne nestane. Život v neistote je obzvlášť náročný, keď si chorý. Uzdravím sa? Čo ak nie? Čo bude ďalej? To sú otázky, na ktoré ego zúfalo hľadá odpovede, ale nikdy ich nedostane. V chorobe a smrti ego narazí na svojho protivníka. Je zablokované, frustrované, neschopné pokračovať ako zvyčajne. Pri ťažkej chorobe na konci života alebo pri nevyliečiteľnej diagnóze ego čelí svojej najväčšej skúške a tu nakoniec prehrá. To, čo, dúfajme, vystúpi na miesto ega, je sila, odvaha, pokoj, vytrvalosť, trpezlivosť a súcit božského ja. Ťažká choroba a smrť sú príležitosťou, aby sa tieto kvality vynorili na povrch, aby božské ja mohlo zažiariť, byť rozpoznané a prejavené. Čo zostáva, keď telo už nedokáže fungovať? Všetky tie kvality, ktoré predstavujú to najlepšie z teba. Odvaha, láskavosť, trpezlivosť, sila, múdrosť, láska a vytrvalosť. Ak máš to šťastie, že sa ego počas choroby alebo pred smrťou rozplynie, zostáva to, kým naozaj si, a to je nádherné. Ďakujem ti za tvoju otvorenosť voči tomuto posolstvu. Dúfam, že ti pomôže čeliť akejkoľvek kríze a smrti bez strachu.